Prajem všetko dobré v novom roku a hneď na jeho prahu mám pre vás dobrú správu. Od 1. januára je minimálna mzda na Slovensku 915 eur. Oproti minulému roku stúpla o 99 eur, čo je jej historický nárast. Priniesol ho náš nový automat, ktorý sme zákonom presadili v parlamente. Vďaka nemu sa minimálna mzda ku koncu volebného obdobia rýchlo vyšplhá až k 1000. S minimálnou mzdou stúpnú aj príplatky za prácu počas noci a víkendov, ktoré sú na ňu naviazané. A potešujúcim zistením je aj to, že počet ľudí pracujúcich za minimálnu mzdu klesá, čo znamená, že zarábajú viac. Minimálna mzda je totiž jedným z nástrojov, ktorým môže vláda reálne tlačiť na rast platov ako takých. Áno, máme historicky najnižšiu nezamestnanosť, dôležité však je nielen prácu mať, ale dostávať za ňu aj dôstojný plat. Priatelia, 13. dôchodok i výrazný rast minimálnej mzdy boli dva kľúčové predvolebné sľuby strany Hlas, sociálna demokracia i záväzky z programového vyhlásenia vlády. Som rád, že sme opäť dodržali slovo.